Ťatko spíže, mamka varí slíže. Mami, nemôže sa sústrediť na rovnice. Prepáč, zlatičko, ale nejako sa mi nezdá. Keď jej takto trošku spievam, tak je taká pokojnejšia. Vieš, lebo od rána mám pocit, že sa necíti úplne dobre. Asi má plný nožtek, ani nechce papať. Však. No, tak to je asi chorá. Nechutenstvo a hlien, to sú typické príznaky choroby dýchacích ciest. Myslíš? Áno. Respiračné ochorenia batoliat nie sú moje parketa, sorry. Asi som ju zle obliekla, keď sme boli na prechádzke. Moja. To nemyslíš vážne. Kubo má nánuk, chceš, aby ochorel? Ale Lucia veľmi dobre vie, že studené škodí vtedy, keď je vonku horúco. A dnes až tak teplo nie je. No, len aby neochorel. Nepotrebujem mať v dome dve choré deti. No pozdrav, tatina. Aj, zlatínko môj. No, ako sa mi pozri, mal. Ako si tak líha, tak sa mi úplne nezdá. Úplne v pohode, úplne. Nie, tak? Vieš čo, má soplík. Áno, soplíček. Nezdá sa ti, si si nevšimol. Ale soplík ešte nikoho nezabil. Otrasie sa iba, je to posilní imunitu. Však, kuzinka. No, choroba mi, hoci aj maliny, sa imunitný systém skôr oslabuje. No tak neviem, asi by som s ňou mala ísť k lekárke. Je to normálne zdravé decko, iba má trošku soplík. Mm-hmm. Oci, nadržaj mne. Ak už niekto potrebuje lekársku starostlivosť, tak je to Tomáš. Tomáš? Prečo? Vraj sa zmenil na opicu, ale inak vyzerá furt rovnako. Fyzická transformácia je možná iba vo filmoch. Akože opicu? Tomáš? Tak náš slušak Tomáško si zrejme presilil pravú ruku na tréningu, pretože za sparing partnera mal mladú babu a asi má lepšiu kondičku ako on. Aha, už som to aj ja pochopil. Tomáš sa nezmenil na opicu. On sa len opil ako prasa. Tebe to ale páli. Aha, čiže intoxikácia alkoholovou skupinou. Už chápem tú transformáciu. Teplotu nemáš, tak ja fakt neviem, čo je s tebou, zlatičko. Mami, nemohla by si Vládku na chvíľu vypnúť? Nemôžeme sa sústrediť na hru. Veľmi rada by som, ale naozaj neviem ako. Inak rozmýšľal som, že nemusí byť ani chorá. Je veľa rôznych vysvetlení jej stavu. Akých napríklad? No, môže to byť alergická reakcia. Á, preboha, len to nie, však nie. Alebo je len podraždená zo suchého vzduchu v domácnosti. Suchý vzduch? U nás doma nemáme suchý vzduch. Ja sa o našu domácnosť pekne starám. Dobre, dobre, veď ja len nahlas uvažujem. Hovorím ti, určite tu nemáme suchý vzduch. Viem, že si to myslíš, ale rád by som to vedecky overil. Všetky možnosti sa musia preskúmať. Ako to chceš overiť? Na experiment, pri ktorom zistíme, či je v domácnosti suchý vzduch, budeme potrebovať pohár. Aký? Normálny, sklenený na vodu. OK, bežím. A ešte ľad. OK. Máme posledné 4 kocky. To bude stačiť. OK. Pri normálnom vzduchu by sa mal pohár zvonka orosiť. Kuba, stopuj čas. Ak sa kvapôčky neobjavia, to znamená, že je u nás suchý vzduch. Čaute, čo porábate? Meriame vlhkosť vzduchu. Presne na toto som mal chuť celý deň. Vyspí s ľadom, čo je? Práve si nám pokazil náš vedecký experiment. Odkedy je pohár s ľadom experiment? Experimenty môžu byť aj takéto jednoduché. A na čo robíte experimenty, čo? Veď si pozerajte telku ako všetky normálne deti. Tak, Digoso, ako teraz zistíme, či máme v domácnosti suchý vzduch? A na čo ti je toto dobre vedieť? Aby sme zistili, či je z toho Vlaďka chorá. Ale už som vám povedal, že Vlaďka nie je vôbec chorá, trošku má soplík, no a čo? Smetnému človeku ani pár kociek ľadu nedoprajete. Toto by môj tatušo nikdy neurobil. Ty by si sa veľmi divila, čo všetkého je tvoj tatušo schopný. Idem dať urobi nový ľad. Nie, už je veľmi neskoro. Na dnes všetky experimenty končia. No Júka, ty by si tiež mala ísť domov, aby si dozrela na toho tvojho tatuša, aby bez dozoru zase niečo nevyviedol. Poďme, odchod. Odprevadím ťa. Poď. Ahojte. Ak sa vám páčilo toto video, tak kliknite sem. A ak chcete vidieť viac videí, tak kliknite sem.